Tak v prvom rade ja osobne a myslím si, že môžem povedať aj za chlapcov, že aj za celý realizačný tým, že sme veľmi radi, že sa nám podarilo zvládnuť tento zápas a bolo to veľmi náročné, aj keď výsledok možno tak nevyzerá, ale o to viac si to vážime a s pokorou môžeme ísť do Prahy. Tak tam boli veľké emócie na striedačke a hneď v zápäti vlastne padol ten gól, ktorý trošku tie emócie utlmil, ale ja som si osobne v duchu povedal, že takto určite nemôže byť dnes, pretože som cítil tú dobrú atmosféru z nášho ústva a nastúpili sme si myslím, že perfektne, čo sa vlastne ukázalo aj v ďalšom priebehu zápasu. Tak my sme hlavne veľmi radi, že sa nám podarili tie góly dať, aj keď potom Sparta znížila, ale my sme hrali stále svoju hru a verili sme, že sa nám to dneska môže podariť a podarilo sa, takže sme veľmi radi. Myslím si, že ten gól nás trošku upokojil, ale nabadali sme sa, že nemôžeme uvoľniť, ako sme mali určité malé výpadky v Prahe, kde sa nám to vlastne vypomstilo a myslím, že sme to zvládli. Je to fantázia. Títo ľudia nás ženú dopredu a ja pevne verím, že sa nám podarí uspieť a hráme to hlavne kvôli ním. Ja si myslím, že musíme vstúpiť tak ako dnes a hlavne sa sústrediť celých 60 minút a to si musíme opakovať a striedanie po striedaniu a veriť, že môžeme byť úspešní.